Máme len jeden bod, takže dávam slovo ďalšiemu písomne prihlásenému do rozpravy, pánovi poslancovi Mikloškovi. Nech sa páči. Vážená pani podpredsednička, vážené kolegyne, kolegovia, vážený pán minister, také privilegium pred takouto sálou som ešte nemal, už asi nebudem mať rečniť. Ďakujem vám za to, že ste všetci prišli na môj prejav. No. Ja by som chcel prezradiť jednu štátne tajomstvo, o ktorom neviete. Moji fízli povedali, že pán minister Lajčák mal včera 50-ku. Neviem, či to je pravda. Je to pravda, no. Tak prvý som teda na to došiel. Takže chcem mu pogratulovať zdravie, sily, nervy, tvorivosť, flexibilitu a dobré rozhodnutia. Ja keď som mal 50, bolo to 89. Ja som mal 50 v 89, akurát bol čas revolúcie, bol to fantastický čas. Veľmi rýchlo to obehlo, pán minister. Pozor na to, ide to rýchlo, veľmi rýchlo. K správe. Pokladám ju za vyrovnanú, kvalifikovanú. Tentokrát aj bilaterálne vzťahy sa mi zdajú, že sú dobre vyrovnane napísané. Maličké poznámky by som chcel tieto povedať, že do zahraničného výboru nám prichádzajú skutočne v poslednom čase na hearing budúci veľvyslanci, profesionáli, kvalifikovaní, nedá sa nič voči nim namietať, sú dobre vybraní. Chcem som apelovať na to, že je veľa dnes mladých ľudí, ktorí vyštudovali politológiu, vedia reči, vyštudovali diplomáciu dokonca, že umožniť im viac možnosť vstúpiť do služieb MZV nejakým spôsobom, čiže viac prezentovať konkurzy, keď sa budú diať. Druhá poznámočka je taká, že viem, že chodíte často s podnikateľmi von, tu myslím, že nedávno ste boli v Rusku so stovkou, alebo koľko ich bolo. Čiže keď ich pripravujete, možná, že by troška zverejniť, alebo vieme napríklad Združenie kresťanských podnikateľov, je to pár sto ľudí, čiže keby jeden z nich sa dostal niekedy k vám na túto cestu, bolo by to veľmi dobré. Mojou hlavnou námietkou v správe je nová kompetencia ministerstva, to sú ľudské práva. No. Je to troška bokom zahraničných vzťahov, ale k tým sa dostanem. Pani poslankyne, páni poslanci, ja viem, že pán poslanec Mikloško bol potešený, že vystupuje v rozprave pred takou plnou sálou, ale poprosím vás, aby ste ho počúvali. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Slovensko často skloňuje ľudské práva, ale v konkrétnostiach, keď treba naozaj niečo povedať, väčšinou mlčíme. Ja som bol viackrát v americkom kongrese, senáte a tam veľmi často kongresmani, senátori schvaľujú krátke uznesenia o veľmi konkrétnych veciach, vyjadrujú postoj k niečomu vo výboroch aj v pléne a hneď si každý všimne, že americký výbor alebo kongres má takéto stanovisko k niečomu. To robí aj Európsky parlament. Ja som sa párkrát pokúsil nejaké uznesenie v súvislosti s ministerkou ex-premiérkou Timošenkovou. Tu bolo to vždy zamietnutie, ale aj Falun Gong, 8 poslancov z 5 strán dalo nedávno takú rezolúciu 0 bodov. Zahraničný výbor poslal potom pani Ashtonovej baronese žiadosť, aby dala stanovisko k Falun Gong, čo sa týka Európy. Na teraz ešte neprišlo. No. Niekde som čítal, že každých 5 minút zabijú vo svete jedného kresťania skrz vieru. Mám celý kalendár, kde každý deň je niekto spomenutý z týchto obetí, respektíve celé krajiny. Čiže v tomto smere by naše výbory a aj plénum malo viac svoju kompetenciu využívať a niektoré uznesenia k niektorým veľmi konkrétnym veciam schváliť. To ide naprieč politického spektra, nejde o opozíciu, koalíciu, ide o stanovisko k nejakým zahraničným veciam. Pán poslanec, prepáčte, ja vás na chvíľočku preruším. Kolegyne, kolegovia, ktorí skutočne nechcete počúvať vystúpenie pána poslanca Mikloška, aby ste opustili rokovaciu sálu a diskutovali mimo rokovaciu sálu. Ďakujem. Ešte stále je tu dosť ľudí. Dobre, pán minister, teraz by som vás prosil, že jeden návrh dávam, či keby ste ho počúvali. Prepáč mi, priateľu, no. Dobre, ja ti tam budúcikrát vrátim, keď ty budeš rečniť.
No, že v 91. vo federálnom zhromaždení bola predložená správa o ľudských právach v ČSFR. Predkladal to podpredseda vtedajšej vlády, náhodou som to bol ja, potom generálny prokurátor, to bol terajší prezident Gašparovič a minister vnútra Langoš. Čiže bolo to v slovenských rukách. Deň sa o tom vo federálnom zhromaždení diskutovalo a veľmi, by som povedal, múdre úlohy, závery, uznesenia sa dali a malo sa to každoročne opakovať. A bolo to veľmi dobré. No. Žiaľ, potom išlo to dostratené, ale ja si myslím, že aj dnes by aj na Slovensku mali v tomto smere niečo robiť, také globálne. Dnes sme mať správu onedlho hneď za tým ombudsmana slovenského o ľudských právach, najmä vzťahu jednotlivcov k verejnej správe. Onedlho tu bude správa o rodovej rovnosti, ktorú sme zaviazaní každoročne o nej hovoriť. Všetci čakáme na správu o Rómoch, ktorá by tiež mala byť, prípadne o ďalších menšinách. Neprišla ešte. Ja si myslím, že zobrať deklaráciu o OSN ľudských právach a preprať trochu tu všetky individuálne a kolektívne práva by nezaškodilo a by to bolo dobre, keď sme pár hodín tomuto venovali. Máme tu veľa nevládnych organizácií, medzinárodných organizácií, všetko o ľudských právach, ale nejaká jednotiaca správa, jednotiaci ťah, ktorý by zmapovali, jak je to u nás, by nebol zlý. Nedávno na to uznesenie, aj tak by neprešlo, ale je to ako domáca úloha, či by sa v budúcnosti o tomto nedalo viac hovoriť. No. Budeme tu zachlúmať pani ombudsmanku. Veľa v svojej správe hovorí o tom, jak nemá peniaze na to, na čo v podstate asi je to pravda, no, ale ministerstvo zahraničia minulý rok dalo 450 000 eur na tému ľudských právach, ale boli to témy ako LGTBI, feministické hnutia a ďalšie veci, že keby, nehovorím, že treba ich tolerovať, treba ich aj nejakým spôsobom brať úvahu, aj snáď podporiť ich prácu, ale zase na druhej strane mi sa zdá, že 450 000 eur dať na tieto témy je trocha mnoho a keby sa k tomu niečo prihodilo ombudsmanke, bolo by dobre. Čo týka zahraničnej politiky, sme malý štát vo svete, čiže nemôžeme veľmi vyskakovať, ale niektoré svetové a európske zlyhania, jak si by som chcel komentovať, ktoré sa v správe nie veľmi prejavili. No, tak už niekto tu spomenul 10 rokov invázie od Iraku, no už neviem to začleniť do filozofických, metodologických, politologických a neviem jakých prúdov, o ktorých vždy hovorí pán Blaha, no, ale bol som vtedy v Ríme a sledoval som veľmi postoje, ktoré vtedy prebiehali. Vtedy bolo úplne jasné, že minister zahraničia, alebo čo bolo Čeny, nehovorí pravdu. Proste toľko rozporov bolo v tom, toľko všelijakých kritík, ktoré vlastne existovali. Veľmi fundovane som sledoval vatikánske stanoviská pápeža, Sodána, predsedu vlády terajšie, proti vojne, zásadne proti vojne. Potom tam prišiel Mike Novák, slovenský rodák a oháňal sa svätým Augustínom o nutnosti obrannej vojny a tak ďalej. A tieto postoje vyústili do dnešnej situácii, keď naozaj je tam o mnoho horšia situácia, ako bola predtým. Skoro by som bola katastrofa, no ale a nikto nevie teraz ako. Ďalej. Teraz hovoríme o tom, že dve z tých troch hlavných dôvodov USA, ktorí išli do tej unilaterálnej akcie, respektíve keď do toho bolo vtiahnuté aj NATO, tak sú zlé. Ja si myslím, že všetky tri boli zlé. No. Pamätáte sa na tú pesničku Madony, keď spievala o irackej invázie a na pozadí boli všetky zástavy, ktoré sa na tom zúčastňovali. Našťastie Slovenska sa vždy len tak mykla tam, nebolo celkom vidieť. No. Ale mnohé bolo veľmi dobre vidieť a tá pesnička ešte stále beží. Ja obávam sa, že troška podobná situácia nastáva aj s Afganistanom. No. Špičkoví diplomati, najmä ruskými, mnohokrát povedali, aj americkí, že tam sa nedá vyhrať. Že USA dopadne tak ako my, Rusi, volakedy. Kabul nie je Afganistan, majú tam hory bojovníkov, ktorí bojujú už 30 rokov a sú profici a tak ďalej. Do toho nechcem zasahovať ja. Slovensko je malá krajina a ja v podstate ocením to, že nesieme bremeno a zodpovednosť aj za tamojší stav. Ale však nesmieme hovoriť, že to je mierová misia, je to tvrdá vojnová misia. Taliani spravili takú chybu svojho času, už to nerobia. Oni majú najviac
asi 15 000 vojakov v mierových misiách na svete a stále hovorili, že Irak to je mierová misia, mierová. Vôbec nedali nejaké ťažšie zbranie na podporu a tak ďalej. Skončilo tak, že v roku 2004 19 z Sýrie boli tvrdo zabití a keď ich donesli domov v rakvách, tak potom si uvedomili, že ide o misiu vojnovú, aj to vláda potom tak hovorila. O arabské jari sa tu veľa hovorilo, nechcem sa už tomu vracať. Vlády, ktoré boli aké také, nenahradila demokracia, ale militantné islamské štáty. Už toho tu bolo o tom dosť. Vážení, mám tu taký ešte všelijaké poznámky, ešte by sa dalo rozprávať o Turecku, o zaujímavé téme obavy írskeho a troška aj slovenského ľudu. Je to nový, by som povedal, zákon Európskej únie, ktorý sa aj nás týka, išiel tak trocha dostratená v médiách, o Európe, o prezentáciách Slovákov zahranične a tak ďalej, o slovenských krajinoch, ale to prenecháme aj iným. Ďakujem vám, že ste ma vypočuli.